Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Keďže sa nám blíži Sviatok všetkých zamilovaných, dnes sme sa rozhodli, že si prichystáme špeciálny plum cake, takzvaný zaľúbený. Pozostáva z dvoch častí, je to červené a kakaové cesto s prekvapením vo vnútri. Nachystajte si aj formičku srdiečkovú, neskôr si vysvetlíme, na čo nám poslúži. Ideme na to. Ako prvý krok si nachystáme červené cesto. Dnes si cestačko budeme chystať s týmto robotom, ktorého priniesol Ježiško, tak ho treba vyskúšať. Začneme. Cukor, maslo roztopené, 3 vajcia a môžeme si ich dať vymiešať. Môžeme pridať aj múku a rovno zapracujeme aj prášok do pečiva a znova dobre premiešame. A môžeme pridať rovno aj červené farbivo, travinárske. Vidíme, koľko nám ho bude treba. Či stačí 1 alebo 2 ampulky. To samozrejme záleží od množstva cesta. Premiešame. Pridáme aj ďalšie 2, lebo sa snažíme obdržať čo možno najviac červený výsledok, aby to potom malo väčší efekt. Cesto máme hotové, môžeme si ho dať na pekáčik. Zapneme si aj rúru na 180 stupňov a pečíme približne 10 až 12 minút. A môžeme ísť do rúry. Zatiaľ, čo sa nám pečie červené cesto, si nachystáme aj to kakaové. Začneme cukrom, pridáme vanilku, môžeme dať hneď aj 1 lyžičku medu, 3 vajcia, mlieko a biely jogurt. A napokon ešte pridáme maslo roztopené, nie príliš horúce, postupne vymiešame. A môžeme pridať aj sypké prísady. Postupne zapracujeme múku, prášok do pečiva a kakao. Pridáme aj zvyšok múky. A napokon zapracujeme ešte naše čokoládové slzičky. Tak, kakaové cesto máme hotové. Môžeme si ho vybrať a ideme sa povenovať nášmu červenému cestu, ktoré už môžeme pomaly vytiahnuť z rúry. Môžeme popíchať takto špajdlou. Vidíme, že je upečené. A môžeme si ho otvoriť. Cesto si môžeme prevrátiť. Zoberieme si takto. Pekne sa nám vyklopilo. Môžeme si ho otočiť aj takto. Keďže je tenké, vychladí sa nám za chvíľočku. V tomto momente si zoberieme formičku a môžeme si hneď povykrajovať. Je lepšie vykrajovať to ešte za tepla. Povykrajujeme si takéto formičky srdiečkové a dáme si ich vychladiť.
Keby sme cesto nechali hneď vychladnúť úplne do studena, tak by sa nám to ťažšie vykrajovalo. Posledné. Necháme si ich vychladnúť. Tak, srdiečka sa nám vychladili, nie sú úplne studené, ale majú takú izbovú teplotu. Môžeme sa venovať čokoládovému cestu, kakaovému. Zoberieme si srnčí chrbát, vidíte, že som si ho už namastila aj vymúčila. Polovicu cesta dáme na spodok a môžeme začať ukladať naše srdiečkové prekvapenie. Jedno za druhým ho takto vkladáme. Necháme 1-2 cm od začiatku priestor. Ukladáme jedno za druhým pekne do stredu. A zalejeme zvyškom kakaového cesta. Rozotrieme rovnomerne. A znova pečieme v rúre na 180 stupňov približne 50 až 55 minút. Tak zatiaľ, čo sa nám dopeká plum cake, sme si roztopili horkú čokoládu a nakrájame si aj trošku jahôd na ozdobu. Nie je to povinné, ale je to pekné. Prešlo približne 50 minút, môžeme vytiahnuť plum cake z rúry. Nechali sme ho trošku vychladnúť, môžeme ho teraz vytiahnuť. Pekne sa nám oddelil. A môžeme servírovať. A môžeme ochutnať. Je výborný. Tak priatelia, sme na konci. Ja vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť, ako sa vám podaril zaľúbený plum cake. Či potešil nielen oči, ale aj srdce. Sledujte nás na našom Instagrame, na Facebooku. Sledujte náš kanál YouTube Kuchyňa Penibel. A my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!